Zdravím vás, som Robert Lenický z portálu itnavody.sk a vítam vás pri druhom tutoriáli k programu MATLAB. V tomto videonávode ukážem pár príkladov, ako sa pomocou MATLABu počítajú vzorce napríklad na výpočet obsahu či objem geometrických telies. Takže začneme tým, že si spustíme MATLAB. Už v predchádzajúcom videonávode som ukazoval, ako sa v MATLABe definujú premenné, čiže keď chceme premenu, ktorá sa bude volať A, a chceme, aby mala hodnotu 1, tak napíšeme A sa rovná 1 pod kočiarka a zabraním výpisu na obrazovku. Keď chceme vypočítať nejaký vzorec, napríklad obsah kruhu, tak to sa rovná pier na druhu, tak potrebujeme vedieť polomer kruhu, či zadefinujeme si nejaký polomer R sa rovná 4 a potrebujeme ľudovo číslo pi. MATLAB pozná niektoré konštanty, medzi nimi je aj pi. A teda povrch, môžeme si ho označiť S sa rovná pi krát R na druhu. Toto je povrch kruhu. A teraz, keď chceme obvod, tak je to obdobne, môžeme si premenu nazvať napríklad obvod 2 krát pi krát R. MATLAB pozná aj zaokrúhľovanie. Čiže môžeme napísať round a zaokrúhľuje na celý integer. Čiže keď napíšeme round do zátvorky obvod, tak na to zaokrúhľuje na 25, pretože je to 25,1327, čiže zaokrúhľuje to na 25. Keby to bolo 25,5, tak už to zaokrúhľuje na 26. A keby to bolo aj 25,4999, tak to zaokrúhľuje stále na 25. Pri vzorcoch budete potrebovať ešte samozrejme delenie, čiže klasické lomitko 12 lomené 10, ale MATLAB pozná aj opačné delenie. Čiže 12 lomené 10 je to isté, ako keď dáte 10 opačné lomitko 12. Čiže to je 1,2. To sa vám občas môže zísť. Skúsime teda nejaký komplikovanejší vzorec, napríklad na výpočet objemu gule. Čiže dajme si V. Môžeme si to nazvať V podtržník gula sa rovná, premenných nie sú zakázané nejaké takéto znaky. Podtržník sa často používa. Odporúčam, keď píšete konštanty, tak dávať ich takto do zatvorky, ale je to v podstate momentálne len kvôli prehľadnosti. Čiže 4 tretiny krát pi krát r na tretiu. Toto je vzorec na výpočet objemu gule. A vlastne R-ko máme zadané, pi je konštanta, ktorú MATLAB pozná, čiže nám to vyhodí, že je to 268. Keď si nesme istí, aké premenné máme zadané, tak môžeme použiť príkaz whose, ktorý nám vypíše všetky premenné, ktoré používame. Ale je to zbytočne obsiahly výpis, pretože vám vypíše veľkosť tej premennej, aký je to typ, koľko to zaberá bajtov a podobne. To je väčšinou, pokiaľ nepoužívate matice, je to dosť zbytočné a často sa používa práve príkaz who, ktorý vám len vypíše tie premenné. Sú to vlastne tie isté premenné, ktoré máte aj v tejto pravej časti. Potom môžete ešte používať pri vzorcoch často odmocninu. Druhá odmocnina je SQRT, napríklad z čísla 2, to je druhá odmocnina z čísla 2. Druhá odmocnenia z čísla 3 obdobným spôsobom. To by bolo z tohto tutoriálu asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť.